Takže čaute, vítam vás Dnon777 u videa na pánku. Yes, unovím mi takúto cestu. Voda. Nadrbaný systém. Nech nám tento pánku noc znova. Už som ho hnan, vlastne. No je celkom easy. Ach jaj. No čo idem naspäť. Jo. Nosím. Nech nezdechnem. Yes. Ešte jedno. Kašlem. Vieš čo, ty si sa vyhovoril, že to nejdeš hnať, lebo ty to nevieš hnať. Tak potom. No tak poď. A, som zabudol. Nevieš to. Yes. Dávam si to zatiaľ. Easy. Lemon squeezy. Oďubaný systém. Yes. 11. A... Je tam. Počkajte. Ide aj Dodo! Konečne. Ja toto neuviditeľ? Nemám. No poď. Som 12. checkpoint. Nice. Kam? Oh. Jupi. Kano mami to vrátila. Len budeš na akamsi checkpointe. Že by? Na prvú šupu? Oh. Ešte nenaničujem zatiaľ. Oj. Koňa! Je toto možné? Dodo. A si so mnou. Lenže ja už som na 15. checkpointe. Ty si na prvom. Yes. Takže hneď budeš u mňa. O. Mal som mačovať systém. Len sa mi nechce chodiť. Joj, tá uhni. Tak povedzte mi, šepnečo mi. To je bežné. Jeden je predo mnou, aby som bol na takom ešte na kotici. Lenže ja som 15. Ja som 5. Yes.
O, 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 o. Nechajte si ich cesty, kde státe. Choď tam cez to dlhé. To hnubé. Teda. Idem za týmto. To je takisto. Díkes. Kamoš. Mi pomohol. Ne, posledný skok mi chytal do checkpointu. Dodo? No. Kos hlasnejšie. Na spnávanie, vieš. Nie. No. Toto nejdem naspäť. Čo tam nebol checkpoint? Bol. Ja mám nechcúco. Čo som ho nevidel? No tam pri SpongeBobu. Pri SpongeBobovi. A to je kde? Kde mi checkpoint, neviem. Že by? Že by? Yes. No. Checkpoint. Dúfam, že mám. Dúfam, že toto už nechcieknem. Na, na. Na, na, na. Ešte 3 checkpointy do konca. Má najviac checkpointov je tu 20 trny. Nie, to už je koniec. Vieš čo? Ja tam nechno doskáčem a prídem ku tebe. A obnovím ti cestu. Až budeme systém. Ako treba prejsť cez tie páčiky? Vieš čo? Počkaj chvíľu. Už som skoro na konci. Tak nejdem a ti obnovím čianu. Pohoda, klídek. A? Nemôžem spievať. Pohoda. Zatiaľ nenajžujem. Iba zatiaľ. Fú. Ja už idem do cieľa. 10. checkpoint. Obnovím ti nechádzku, ale to musíš ísť rýchlo za mnou. Ja už som na konci. Toto je pred cieľom. Som pred cieľom. Prečo tuto niekto ma zastával, alebo čo urobil? Prechoď! Prečo ma niekto tuto zastával? Vieš čo, počkaj, idem ku tebe a odobujeme systém. Niekto tuto urobil nejakú cestu. Počkaj. Dobre, funguje mi to. Uiii. Padám do sveta snov. To nie je pesnička. To je na... Chceš odžúbať systém? Ako mám byť tam hore? Počkaj, odžúbame systém. Kde si? Videl som checkpointu. 11. To je kde? Ale ako to vyzerá? Prešiel cez také čiary farebné, je to červená, modrá, žltá. A kadiaľ mám ísť ďalej? Počkaj. Prečo to nevidím? A už si našiel cez tie pásky? Viete, tam si, tak kde? Ty si už na tej stene? Som pri tej stene, neviem, ako sa nám dostať, ja aj vyviesť, ktoré to je. Začúbeme systém.
To, Ty ma zhodil tým zeleným, alebo niekto tam postavil stenu zo zeleného a na to. to je ani. To je ani. Jo, poď so mnou a už budeme systém. Hane, keď budeš stavať, už budeme systém. Čau, Dodo. Počkaj, už budeme systém. Chceš očúvať systém? Poď so mnou. Ideš? Ideš za mnou? Ale rýchlo. To mizne. Poď! Skáč! A toto ťa prenesiem. Hej. A toto skáče dole. A poďme už iba hond. Očúbaný systém. Z 12. Keď máš skleného... Nevadí, že ti to nedalo. Poď sem. A zober si toto. Hoci akú fantu. Hej, tuto! Skáčem! A zober si hoci akú fantu. A to je jedno. Klikni na tom. A máš dole jednotku a dvojku. Ľavým na... No a daj si na dvojku. A vyskoč a klikni. Vidíš? A s týmto som očúbal systém. Poď semka ku mne. Poď sem ku mne. Dodo, to ukončíme už. Hej, Dodo, poď sem. Aké tá veľká stena. Dodo, sem poď. Otočka. A semka. A toto ukončíme. Tu, skáčem. Skáčeš dole. Semka. No poď už dole. Dodo! Takže toto je všetko z tohto videa. A... Dodo! Si ma zabugoval! Cipol som. No ní. Skačem. What? A nič. Sa lúčim. Teda ja. Ja iba tuto budem dole, na tom moste. A ja sa toto video lúčim. Oh, nice. A toto by bolo všetko. A dúfajte, že bude ešte nejaké video z tohto. Skúsim sa nájsť aj iný pán Kun. Sme očúbali systém kus, ale to nevadí. No, lúč sa. Čaute. What?